keď je tá prokrastinácia chronická a trvá dlho, tak je dobré sa pýtať minimálne, že či za tým nie je niečo viac. Alebo druhá otázka môže byť, či tá samotná činnosť, ktorú robím, napríklad tá práca, nie je pre mňa to, čo ju spúšťa. Či to nie je charakter tej práce a vlastne len moja reakcia aj na to je to, že ja vlastne odkladám tie úlohy a potom sa treba zamyslieť nad tým, že či tá práca splňa to, čo ja chcem robiť.